Ahoj, dnes si ukážeme ďalšiu skvelú novinku z nášho e-shopu. Ide konkrétne o tehotenský set Organic, na príprave ktorého sa podieľali moje šikovné kolegynky a teda predovšetkým skúsené mami, vďaka čomu si môžeš byť opäť istá, že obsahuje len praktické a kvalitné veci a nenájdeš v ňom žiadne zbytočnosti. Ako už názov napovedá, v sete Organic nájdeš hlavne produkty z radu Non-Toxic, z bioprodukcie, domácej výroby alebo handmade. Ako prvú by som v tomto sete rozhodne vyzdvihla kyselinu listovú značky Brain Max. Kyselina listová je lekármi a pôrodnými asistentkami odporúčaná nielen v čase snaženia sa o bábätko, ale hlavne počas tehotenstva, pretože je nevyhnutná pre zdravý vývoj bábätka. Jej užívanie prispieva k správnej funkcii tvojho imunitného systému, znižuje mieru únavy a vyčerpania, pomáha krvotvorbe a prispieva aj k psychickej pohode. Kyselinu listovú od Brain Max sme zvolili práve kvôli jej forme, ktorá je prírodná, teda folátová a nie syntetická. To znamená, že je už naštiepená a organizmus ju dokáže rovno spracovať, čo ocenia predovšetkým tí, ktorým v tele chýbajú enzymy na jej štiepenie. Takže je v podstate vhodná úplne pre každého, čo sa o syntetickej verzii povedať nedá. V rámci vyvíjajúceho sa tehotenstva ti samozrejme porastie aj brúško. Koža sa bude napínať, môže dosť svrbieť a časom sa ti možno objaví aj pár strií. Práve preto je súčasťou tohto setu aj regeneračný olej proti striám, krásne brúško od slovenskej značky Kvítok. Možno si povieš, a čo keď ani nebudem mať strie? Budem ten olej vôbec potrebovať? Myslím, že áno. Napínaním, vysušovaním či svrbením pokožky si počas tehotenstva prejde takmer každá žena, a to aj v prípade, ak sa jej žiadne strie nevytvoria. Preto je dobré pokožku premazávať a použitím kvalitného produktu z nerafinovaného šípkového, pšeničného a avokádového oleja spolu s exotickým sača inči a tamanu olejom urobíš pre svoju pokožku to najlepšie rozhodnutie. Súčasťou setu je aj táto krásna mušelinová plienka značky Rytka v suchu. Ostrieľané mamičky mi určite dajú za pravdu, že pri novorodeniatku nie je plienok nikdy dosť. Jedna na podloženie hlavičky, druhá na utretie tváričky po krmení, ďalšia pri umývaní vo vaničke, alebo dokonca pri niektoré deti ako mojkáčik. Ľahko sa dostaneš pokojne aj na 10 kusov na deň. Dopraj preto sebe aj dieťatku mini mušelinku tej najvyššej kvality, ktorá je navyše ručne vyrábaná na Slovensku, a to zo 100% bavlny. A aj keď dieťatko časom povyrastie, určite ju v domácnosti ešte využiješ, napríklad ako naozaj praktickú utierku. A pomaly sa dostávame k posledným kúskom v sete. Podkolinky slovenskej značky Moe sú už pre mnohých dobre známe. Nebudeme ti klamať, my tieto vzory jednoducho milujeme. Vybrali sme konkrétne taký, aby sa hodil ako pre dievčatko, tak aj pre chlapčeka. Avšak dôležitá je hlavne kvalita. Vyrobené sú z bavlny s pridaním malého množstva polyamidu a elastanu, no do kontaktu s pokožkou prichádza iba bavlna. A pretože si my ženy niekedy oznámenie tehotenstva partnerovi alebo rodine dosť podrobne plánujeme, môžu to byť práve tieto roztomilé podkolienky Moe, ktoré tvoju krásnu správu priam dokonale doplnia. Toto je teda náš tehotenský set Organic, ktorý sme s láskou a starostlivosťou pripravili pre každú budúcu mamičku, ktorá si dáva záležať ako na kvalitnom zložení doplnkov, tak aj na žiadaných účinkoch. No a aby to nebolo len o praktickom využití, ale aj o príjemnom zážitku a potešení z nákupu, pozornosť sme venovali aj kusnému baleniu, ktoré dotvára príjemná vôňa esenciálnych olejov. A to všetko za skutočne výhodnú cenu. Veď posúďte sami. Link aj cenu setu nájdete tu dole v popise videa. Na e-shope samozrejme nájdete aj ďalšie tehotenské sety so zaujímavým a starostlivo vybraným obsahom. Tak na ne určite mrknite. Ahoj! Modrý koník SK. Sprievodca tehotenstvom a materstvom.